Čaute, decka. Keď bol Vinco malý, môj syn, mlieko malo horúčku. A Dorotka, jeho sesternica, bola nebesta. A ja som to všetko o nich napísala. Kto je Dorotka, alebo ako sa stala princeznou, doktorkou, klamárkou a prečo sa ženich Bobino popichal na kaktuse? Keď bola Dorotka malá, myslela si, že každá nevesta je princezná. A nie len to, myslela si, že nevesta je nebesta. Aj ona raz bola nebesta. A za muža si na dvore u babiny vzala psa Bobina. Viem to, lebo som bola svadobná družička. Na hlave som mala slamený klobúk a babkinu zástenu, ktorú som zvesila zo šnúry na bielizeň. Babka Jolanka zvesila zo šnúry káro utierku na riad, urobila na nej uzol a narafičila ju Dorke na hlavu. To bol závoj. Uzlisko so štipcami bola koruna. Babka Jolanka ich zosobášila a bola svadba veselá, veselá, veselá. Potom Dorotka kopala do lopty, že chytaj, Bobčo, už si môj muž, môžeš ma poslúchať. A ženich Bobino ju naháňal. Lopta sa mu schovala za kvetinač s kaktusom, že hľadaj ma, Bobčo. Bobino z kvetinača vyhrabával zem, ochutnal aj kaktus. Fúj, toto neľúbim, pomyslel si, ale neskoro. Jeho nebesta mu až do večera musela vyťahovať z ňufáka pichliače. O nejaký čas sa z nej stala aj doktorka, lebo sa jej snívalo, že operovala mačkám, psíkom aj babke Jolanke prsty na nohách. Vyliezla po rebríku poliať muškár nad oknom a bola horoleskyňa, obula si mamine topánky a bola manekinka. Z vody, piesku a lístia varila čavajdu a bola kuchárka. Onedlho sa s nej stala bábkarka, ako jej mama, ktorá vyrábala bábky pre svoje bábkové divadielko. Bábky boli z moduritu. Jeden z vodníkov sa mame nepodaril a ona ho pri jarnom upratovaní vyhodila do koša. Ale vodník si myslel, že ide do sveta. Dorotka šla vysypať smeti a tu na ňu z koša mrká vodník, že ide do sveta. Prišlo jej toho škaredého vodníka ľúto. Vezmem si ťa, pomyslela si, vybrala vodníka z koša a schovala si ho pod posteľ. Ako sa ten vodníčisko začudoval, keď bol opäť doma? A ešte k tomu pod posteľom. Tam sa chudáčisko musel skrývať až do zimy. Na Vianoce sa Dorotkine kamarátky dohodli, že si budú dávať darčeky. Dorotka vodníka vyštrhala spod postele, oprášila ho, pod krk mu uviazala červenú stužku a dala ho najlepšej kamoške Šermen. Šermen skoro omdlela od radosti, tak sa jej ten vodníčisko páčil. Kto toho krásneho vodníka urobil? Pýta sa Dorotky a tá zvesela. No ja. A z Dorotky sa stala aj klamárka. Ešte stále mala na závoji od babinky uzol. Bola najmä princezná. Čaute.